A mal taký môžu mať obsah v sebe. Obsah obsiahnuť. Keď tento obsah chceš dostať do komponentu, tak v ňom si vrazíš na to miesto, kam ten obsah chceš dostať slot. A tam, kde máš slot, tam sa vloží obsah akýkoľvek. Čiže v mojom prípade by som tu mal trikrát mať napísaný Štefan, lebo Štefan je ten obsah. Nie, ale akýkoľvek obsah. Ociaké. Keby tam máš HTML elementy a tie majú v sebe Štefan, tak sa vložiť Štefan. V šablóne, ty potom samozrejme tiež môžeš mať koľko len chceš tých elementov. Sem sa vloží ten obsah, potom to by som si mohol nechať, že... Ktorý uh, bude, že more fun stuff. Blop. A do tejto slot vojde všetko zvnútra dúda. Čo v našom prípade, ja tam nechcem mať Štefan, ja tam chcem mať to jeho reálne meno. No, pretože prechádzam si v cykle týmto polom, toto meno si nechám vypísať do dúda. Dúdá, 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 dúdá. Ak chceš nejakú hodnotu, ktorá sa zobrazí, ak tam žiadnu inú hodnotu nepošleš, ak chceš defaultnú slot, tak môžeš spraviť, čo ja viem, že... No, jedna... I am default, kde teraz ja posielam tam svoje mena, takže to je v pohode, ale keby som tam nič neposlal, tak I am default... Či môžem tento more stuff odstrániť, tento uh, default hodnotu si nastavím na... Give me something, please give me something. A ja ti dám niečo, ja ti dám konkrétne naspäť to meno, jo? Bum, dobre, pohodička. No a HTML elementy čo ešte majú? No majú svoje atribúty. Class, title, style, type, id, vieš, klasika. Alebo môžu mať tvoje vlastné atribúty, čo je druhý spôsob, ako poslať dáta z HTML elementu do komponentu. Veľmi častý spôsob pri týchto reaktívnych frameworkoch. A pre jednoduchosť, ja znova zruším tento dude, Spravím si jednoduchý prázdny dude, aby som ti ukázal, že čo tým myslím, toto myslím, je proste atribút, title, že hello, my good dude. No, Taktiež nejaký name, nastavím na what. A keby toto, tento title a name, chceš odchytiť v komponente, tak v tom komponente si vytvoríš pole vlastností, ktoré môžeš odchytávať. Vytvoríš si props. Pretože to je skrátené properties. Vlastnosti sú properties, skrátené props a teraz máš props ako shitty comedian, konkrétne title alebo name, ja chcem odchytávať oboje z nich, potom tieto môžeš normálne používať v šablóne, ako keby to boli premenné, respektíve normálne celkovo v kóde tohoto komponentu. No, čiže namiesto tohoto slotu si ja sem hodím, že name, sem sa vypíše name. Že ten name, ktorý tam ja teraz posielam je what, čiže Mal by som mať what? A presne to aj mám. Prihodím k tomu title. Title je Hello my good dude. Takže ja si pod ten name vytvorím span element, do ktorého si chcem vypísať title. Čiže by som tam mal mať what? A hello my good dude. A potom keď máš toto, tak môžeš spraviť tento veľmi moderný zápis, ktorý je strašne populárny teraz. Každý atribút si šláhneš na vlastný riadok. A môžeš mať takýto. Zapísať taktiež, naspäť tam vrátim ten for, čiže znova si prejdem cez všetkých dude v charakteroch. A bum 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 what, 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 what? No, a možno ty si pamätáš, že v prvých videách, keď som chcel vo view dynamicky nastaviť class, tak som nedal iba class, ale pred class som dal dvojbodku. Keď ty dáš pred nejaký atribút dvojbodku, napríklad pre tento name, vtedy môžeš do týchto úvodzoviek dovnútra písať JavaScript. Normálne si môžem napísať premennú. Môže tam byť premenná, môže tam byť väčší, menší, true, false, všetko toto. Ja tam hodím dude a toto znamená, že do name sa mi teraz uloží obsah tejto premennej dude. Čiže to meno dude, cez ktorého prechádzam. Keď refreshujem stránku, tak Jack the Dog, Finn the Human, proste normálne sa mi tento, táto premenná poslala, uložila do name. Toto je spôsob ktorým ty do atribútov budeš vkladať hodnoty premenných. Nefunguje toto. Pri takomto niečom by ti uh, view, myslím, začalo plakať. Hej, otvorím si. Týmto spôsobom nesmieš do atribútov vkladať uh, hodnotu premennej, namiesto toho použij vbind alebo dvojbodku. No, čiže view ti hodí ešte aj takýto pekný message, že ti to všetko polopate vysvetlí. Čiže znova, toto je spôsob, dáš dvojbodku pred ten atribút, potom môžeš používať premenné, dáš dvojbodku, píšeš JavaScript. Rovnako potom v šablóne. V tejto mojej šablóne ja by som mohol povedať, že na celý tento li pridám mu title, doň ja vložím obsah premennej title, preto pre title šlánen dvojbodku. Týmto pádom by som mal dostať title na každom jednom z týchto elementov, a title znamená, že takáto vec sa ti ukáže, keď tam podržíš myš na chvíľačku. Či dáš dvojbodku, píšeš JavaScript, akože z mierou, teda nemôžeš sem šlahnuť celý kort tvojej apky JavaScriptovej. Jeden riadok maximálne, zvyčajne jedna premenná, jedno tvrdenie maximálne. A podobne ako to už tá chybová hláška vo Vue hovorila, tak táto dvojbodka je vlastne iba skratka pre zápis vbind. Lebo takto ukážem to radšej na tomto name príklade. Pri name, keď dáš vbind, všetko by malo stále fungovať, nič by sa nemalo zmeniť. Akurát, že dvojbodka je skrátená forma toho, ja budem vždy tú dvojbodkovú skrátenú formu používať. Dobre, existuje takáto stránka, View Mastery, majú nejaké kurzy, ale akože to ma teraz nezaujíma. Čo mňa zaujíma je, že na tejto stránke niekde nájdeš celkom pekný, že cheat sheet. Môžeš si ho stiahnuť, je to PDF, vyzerá takto nejak. Keď zabudneš, ako sa zapisujú veci vo Vue, tak rýchlo môžeš kúknúť, že ak sa píšu tie dvojbodky, všetky to sraničky, ify a tak ďalej. A keď ja hovorím, že môžeš jedno tvrdenie, jeden riadok kódu dať do týchto obdvojbodkovaných atribútov, do týchto úvodzoviek, tak toto si predstav pod uh, pojmom tvrdenie. Okay? Buď výpis premenné, alebo nejaké jedno spojenie, alebo jedna otázka, že platí, neplatí alebo zavolanie metódy, proste jeden jednoduchý, krátočký riadok JavaScriptu tam môžeš dať. Viac ti Vue nedovolí, ale keby aj dovolilo, tak nerob to. <lík> Určite to nerob. Do tohto, do atribútov ty vždy chceš iba malé, prehľadné výpisy, žiadnu veľkú matematiku. Ak potrebuješ spraviť veľkú matematiku, tak neskôr ti ukážem tzv. computed properties, takže neboj sa ty nič. Medzi časom, toto sú komponenty takto vyzerajú, takto fungujú, sú fajn. A ešte jedna vec, nie, ešte dve veci. Toto je jedna vec. Konzola, keď si všimneme, tak nám tu plače, že component list, že keď použiješ V4, položky, ktoré vypisuješ, by mali mať explicitné keys, kľúče. A ty vidíš, že Vue nie len, že nám dá radu, ale dokonca nám dá ešte aj takýto link odkaz na sekciu v dokumentácii, kde sa môžeme dočítať viacej k tejto chybovej hláške. V tomto prípade to nie chyba, je to iba rada, je to iba tip od view. Hovorí, že každému z týchto elementov by sme mali pridať key. Tam ide o to, že toto je VIEW point a toho je, že tento, tieto elementy sa budú meniť dynamicky na stránke. A ak sa zmení tento zoznam, napríklad, že sa zmení poradie týchto elementov, tak ty, ak im dáš KEY atribút, tak VIEW nemusí reálne posúvať tieto HTML elementy, tieto DOM elementy nemusí reálne posúvať, hej, hore, dole, vymieňať ich a tak ďalej, ak sa majú preusporiadať, lebo to je pomalé. Namiesto toho, ak im dáš KEY, Vďaka tomu kľúču View môže nechať tieto LI elementy v dokumente presne tam, kde sú, akurát, že zmení obsah v nich. Zmení tie texty podľa toho kľúča, nemusí reálne tie elementy presúvať a preusporiadávať, Pointa je, keď pridáš key do foru, je to efektívnejšie. A často budeme pracovať s dátami z databázy, čiže budeš mať nejaké pole objektov, každý z tých objektov bude mať svoje ID, to ID je to, čo ty dáš do key. My zatiaľ nepracujeme s ID, ale tak ja zatiaľ môžem spraviť to, čo som už tiež ukazoval raz, že vo fore, ja si môžem nechať prebehnúť cez characters a jednak tú samotnú hodnotu si uložiť, ale taktiež pozíciu toho elementu v poli kde potom ja môžem do key povedať, že hej, do key si nechám uložiť ten index. Týmto pádom, keď sa pozriem do konzole, ten typ mi zmizol, naše elementy majú kľúč, a ešte mi tu svieti jedna, jedna, jedna rada, jedna hláška, že používam view v development móde. A to znamená, že view mi napríklad dáva tie pekné typy a rady alebo mi dáva pekné výpisy chýb. A samozrejme, keď dokončíme stránku, musíme všetko vrátane View prepnúť do Production módu a tým pádom vypnúť tieto chybové hlášky, ktoré sú iba pre nás, pre programátorov a reálny človek by ich nikdy nemal vidieť. Ďalšia rada, ktorú ti tuto View tlačí do konzole. No a ešte tá druhá vec, čo som spomínal. V šablóne, ty môžeš mať vždy iba jeden element, čo ty myslím. Mám tu template, mám tu jeden element, mám tu li. Keby do toho ja skúsim hodiť ešte nejaký odzysk, taký to ešte až also this tam chcem. Mám tam li, mám tam p, ale ma pošle do p, lebo mi povie, že ho, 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 Komponent šablóna vždy musí mať exactly, presne iba jeden root element. Čiže keby toto celé obalím do divu, tak zrazu zistím, že všetko začne pekne fungovať, lebo zrazu šablóna má iba jeden jediný element, ktorý v sebe už môže mať koľko len elementov ja chcem. Ale tam si tiež ešte pokecáme o niečo viacej, lebo mm, videl som to vo viacerých takých návodoch, hej, že ak dostaneš takúto chybu, obal to do divu. A tieto návody nikdy nevysvetlia, že prečo. A ja ti, a ja ti vysvetlím, prečo. Nebojte nič, ale predtým ja som ti sluboval, že každý jeden komponent si môžeš dať do jedného vlastného súboru na budúce. Ja som, ja som jablko, a ty, ty, ty a sám si vlastný súbor. <kým> Minule mi napadlo, že... O, to, je, to je, by the way life hack. Life hack zo, zo záchoda, že musím, to je niečo, čo si stále musím pripomínať, že, že, že musím hovoriť napadlo mi a nie napadlo ma. Lebo napadnúť ťa môže, môže príšera napadnúť ti, môže nápad, napad ťa nemôže napadnúť, napadneni. není Príš. OK, toto bola ukážka z môjho Vue.js kurzu, ktorý je práve teraz vonku a môžeš si ho zaobstarať. Ak sa ti Vue páčilo, ak sa ti toto video páčilo a chceš 100 ďalších takých videí, tak choď na tento odkaz, čo tu, čo tu niekde je, na tento bit.ly link, a dostaneš sa, alebo v popise pod videom ho nájdeš tiež a nájdeš tam odkaz a všetky tie, zistíš, že, že a čo všetko nájdeš v tom kurze a a, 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 všetky, všetky detaily o ňom, 100 view videí tam bude, zatiaľ není, ale postupne pridávam, strašne veľa sa toho naučí, že to fakt, tento sa mi strašne, podľa mňa, podľa mňa toto je môj najlepší kurz, akože, čo si, neviem, fakt. <laughs> ok, chod na ten odkaz, čau.